Dnes je ten moment, kedy novú 308 uvádzame na slovenský trh. Takže internacionalizácia, to je ten prvý kľúčový element, ktorý aj nová 308 naplňa. A druhý dôležitý element je tzv. Po francúzsky monte en gamme. Nazvíme to naozaj prinášanie modelov stále s vyššou pridanou hodnotou. A 308 má práve tento tzv. Prémiový smer. Vidíte to naozaj, myslím, že na všetkom, čo s tým autom súvisí. Či už je to interiér, design, použité materiály, kvalita. Takže 308 ide v línii s tým, čo značka v budúcnosti chce znamenať a čo chce dosiahnuť. Je to pre nás veľmi dôležitý model, lebo práve v tomto segmente sme určite posledných rokov strátili. A nový Peugeot 308 má nám znova tieto pozície získať. A ten hlavný cieľ je pódium, to znamená byť medzi troma najlepšími v Európe v segmente C hatchback. Zadávacie podmienky pri novej 308 boli mimoriadne ambiciózne a mimoriadne náročné. Zadávacou podmienkou bolo vytvoriť moderný, odvážny, intuitívny hatchback s veľmi čistými líniami, priamo s minimalistickými líniami, s istou nadčasovosťou a predovšetkým s veľkým dôrazom na kvalitu. Dovoľte, aby som predstavil nový Peugeot 308 z produktového hľadiska. Určite ste si všetci všimli, že nový Peugeot 308 je akosi kompaktnejší ako jeho predchodca. Áno, je to tak. Vozidlo je zhruba o 5 cm nižšie, čo naozaj opticky veľmi vplýva. Ďalším takým prvkom je, že vozidlo je síce karoserie síce užšia, keď to porovnáme s predchodcom, ale rozchod kolies je napriek tomu väčší zhruba nejaké 3 cm. Keď to napríklad porovnáte s predchádzajúcou 308, tak sa dizajnerom podarilo vyhľadiť kvázi vypuklé blatníky. Napriek tomu auto sa vnútorne nejakým spôsobom nezmenšilo. A taktiež celková dĺžka, ako vidíte číselne, sa síce zmenšila, ale rázvor kolies alebo rázvor osy náprav sa mierne natiahol.